bližšie k prírode, ekologicky a šetrne k planéte. Takto sa snaží žiť stále väčší počet ľudí. Komunita tých, ktorí dávajú prednosť alternatívnemu životnému štýlu, sa rozrastá. Aj občianske združenie Živica inšpiruje k zmene. Má mnoho projektov, ktoré stoja za pozornosť. O tých bratislavských sa porozprávame s Petrou Ježekovou. Vítajte. Dobrý deň. Tak skúsme najskôr predstaviť vaše občianske združenie, vašu organizáciu, jej filozofiu. Takže Živica sa vlastne venuje vzdelávaniu. Je to environmentálna výchova, čo sa týka ochrany životného prostredia a takisto globálne vzdelávanie, kde sa viacej venujeme témam, ako je treba vykoristovateľská práca, spravodlivý obchod a podobne. Okrem toho sa naozaj snažíme vo všetkých projektoch učiť ľudí, aby kriticky mysleli, aby mysleli sami za seba. To znamená, že nie im dávať nejaké hotové odpovede, ale skôr im poskytovať informácie a nejaké veci na zamyslenie a práve to, že aby oni sami si vytvorili svoj názor. V Bratislave aktuálne realizujete nový projekt, teda zdá sa, že je nový, o včelách v Karlovej Vsi. Skúsme o ňom teda povedať viac. Čo to je za projekt? Tak je to projekt zameraný na opeľovače, takže sme vlastne tie včely trošku rozšírili aj o divé včely, čmeliaky, motýle, pestrice a ostatné opeľovače. A chceme s Karlovou Vsou ako takým príkladom ukázať, že napríklad manažment verejnej zelene a to, ako sa ľudia starajú o svoje predzáhradky, verejné parky a podobne, môže buď škodiť, alebo naozaj pomáhať vlastne hmyzu, ktorý je zodpovedný za to, že máme trebárs potom viacej paradajok na balkóne alebo krajšie kvety. Ako ste prišli na Karlovú Ves? Prečo práve s Karlovou Vsou spolupracujete? Tak my vlastne už máme v Karlovej Vsi vo vodárenskej záhrade BVS svoje včely a Karlovka sama sa nám ponúkla, že sa im to páči a že by chceli ako keby viacej podporovať opeľovače a že by sme nechceli spolupracovať. My sme povedali, že určite áno a tak sme vlastne vymysleli tento projekt. Tak skúsme trošičku možno opísať ľuďom, ktorí si nevedia predstaviť, o čo tam vlastne pôjde. Mm-hmm. Tak budeme vlastne vytvárať v tomto roku 5 takých vzorových plôch, kde budeme ukazovať obyvateľom, čo si môžu vysadiť, aby pomohli opeľovačom. Bude tam permakultúrna plocha so zeleninou a ovocím, potom tam bude plocha s ovocnými kríkmi, bude tam aj nekosená plocha, kde naozaj budeme môcť vidieť, čo tam rastie, bude tam rozkvitnutá lúka a podobne. A okrem toho vlastne sa budú môcť obyvateľia zapojiť aj do brigád, ktoré budú na školách. Dve školy sa zapojili do tohto, kde sa budú vysadzať tieto plochy. Bude to aj športový klub a takisto aj budú môcť v júni sa zapojiť do súťaže o najkrajší balkón priateľským opeľovačom, kde si budú môcť oni sami niečo zasadiť. Dobre, povedzme aj nejaké dátumy, kedy s tým začnete? Tak vlastne prvá brigáda bude už teraz 2. apríla na základnej škole Karloveska 61, kde budeme budovať takú ekotriedu a bylinkovú špirálu. Ako je v súčasnosti na tom Karlova Ves? Je tam možno to prostredie pre včely priateľskejšie, lepšie a pre opeľovače ako v iných mestských častiach Bratislavy? Dá sa to povedať už teraz? Karlova Ves má šťastie, že je zelená a práve preto je tam dobré, že budeme tam robiť ten manažment zelene inak. Napríklad budeme sa dohadovať so zahradníkom, ktoré plochy nepokosí, ktoré pokosí na väčšiu výšku, práve aby mohli tieto kvetiny zakvitnúť a takisto aj prírodovedecká fakulta sa zapojila a budú vytvárať na svojej streche strešnú záhradu aj v spolupráci s botanickou záhradou, čo je super. Výsledkom by teda čo malo byť? Že v tej Karlovej Vsi bude naozaj množstvo divokých ščiel, motýľov, bude ešte krajšie ako je teraz? Určite áno, a bude tam aj kopu kvetov, to je práve to, kde tie opeľovače berú potravu. A toto potom ďalej by sme veľmi radi rozšírili aj na ostatné mestské časti, ale toto mal byť taký dobrý príklad, že aha, ide to, darí sa to a potom to môže ísť ďalej. Pilotný projekt, ktorý by sa dal realizovať povedzme aj v Starom Meste, kde je predsa len tej zelenie asi menej ako niekde na okraji v Devíne, v týchto takýchto prímestských mestských častiach. No práve takéto štvrte to potrebujú oveľa viac, aby sa tam aspoň zachovalo to, čo tam ostalo a naopak práve aby sme začali vysadzať viacej tých aj verejných parkov, aj záhrad a naozaj aj aby ľudia na svojich predzáhradkách to nebetonovali, neparkovali tam, ale dali tam miesto tej zelení. V Bratislave máte aj ekoporadňu, takže čo je to za poradňa, ako funguje a aké vlastne informácie tam dostaneme? Tak ekoporadňa vlastne funguje už teraz online, kedy si sme mali aj kamennú, kde ľudia chodili, ale s tým, ako už dneska má každý internet doma či v práci, tak už nám chodia vlastne otázky na 99% e-mailom, takže ľudia nám môžu napísať, pokiaľ majú nejaké otázky týkajúce sa ekodomácnosti. To znamená čo? Čo sa vás napríklad pýtajú? Veľmi veľa sa pýtajú na odpady, čo kam majú odhodiť, ktorý odpad je nebezpečný. Mamičky sa veľa pýtajú, akú kozmetiku používať pre dieťatka, trebárs nejaká biostrava a podobne. A potom sa ľudia veľmi zaujímajú o tom, o ekočistenie, že ako upratovať ekologicky. A kto im odpovedá? Vy ste odborníci na túto problematiku? Áno, napríklad ja som certifikovaná ekoupratovačka, ale máme ďalšie dve kolegyne, ktoré vlastne tiež vyštudovali vlastne environmentalistiku a majú v tom skúsenosti. Funguje to tak, že podľa toho, aký podnet príde,
príde, tak si to rozdelíte, alebo ako? Áno, väčšinou to funguje tak. Dobre, zaujímavosťou je aj mena Živec, ktorou sa dá platiť napríklad aj v Bratislave. Neviem, či všetci naši diváci a diváčky o tomto vedia, že nie len eurá, ale aj Živec je mena k dispozícii v našom hlavnom meste. Takže skúsme vysvetliť filozofiu vôbec tohto projektu a kde môžeme týmto živcom platiť a kde k nemu vlastne prídeme aj. Tak lokálnu menu Živec sme zaviedli v roku 2014 v dvoch mestách, v Bratislave a vo Zvolene, a preto je rozdelená na Bratislavský Živec a Zvolenský Živec. A v Bratislave tým môžu ľudia platiť v označených prevádzkach, sú to reštaurácie, čajovne, lekárne, rôzne ďalšie, dokonca sa dá vlastne aj nejaké účtovníctvo s tým zaplatiť a podobne. Všetky informácie sú na stránke lokálnej meny, lokálna mena SK. A je to taký princíp, že je to stále naviazané na eurá. Nie je to alternatívna mena, ktorá je otrhnutá, pretože toto nie je v právnom systéme dnešno možné, ale je to doplnková mena, ktorú si môžete zameniť jednak jednej. Výhodou je to, že tým živcom sa dá platiť iba v Bratislave a neodteká preč. Keď to človek naozaj má v tej peňaženke, tak to musí minúť len v prevádzkach, ktoré sú v Bratislave, a ten obchodník to zase minie ďalej u ďalšieho obchodníka. To znamená, že filozofia alebo to, o čo ide, je podpora tu na našej domácej lokálnej ekonomiky? Áno, áno, je to presne tak, je to podpora vlastne miestnych podnikov, miestnych dodávateľov, aby to kde viacej tak uvedomili v rámci toho mesta. A kde sa k tomuto živcu môžeme dostať? Na výmenných miestach, ktoré sú tiež uvedené na stránke. Je to napríklad Materské centrum Hojdana alebo knihkupectvo Artforum a podobne, čiže je tam asi 5 alebo 6 miest, kde ľudia môžu prísť a zameniť si tie peniaze. A aký záujem o toto majú Bratislavčania? Sme už natoľko sofistikovaní, že si uvedomujeme, o čom to celé je a prečo to vlastne máme robiť? No musím povedať, že vo Zvolení to je lepšie, lebo v menšom meste si ľudia ako keby viac uvedomujú tú spätosť. V Bratislave veľa ľudí, ktorí sem len prichádzajú pracovať a odchádzajú a potom zase preč. Takže tu je to trošku ťažšie, ale my to berieme ako takú výchovnú vec, aby sa ľudia naozaj naučili, že môžeme mať aj iné peniaze, ako ten systém funguje, ako ekonomika funguje, a takže na to toto slúži. A týmto živcom sa ale nedá vo všetkých predajniach platiť. To znamená, že aj tie predajne museli byť natoľko, alebo respektíve ich šéfovia, sofistikovaní, edukovaní a pochopiť celý systém, filozofiu tejto záležitosti, aby sa k vám pridali. Teraz sa pýtam aj na to, ako je záujem zo strany tých prevádzok zapojiť sa do projektu. Určite áno, sú to ľudia, ktorí tomu rozumejú a páči sa im myšlienka tej lokálnej meny. Ale teraz tie prevádzky sa darí presvedčiť relatívne dobre. Teraz ide o to, aby sme presvedčili ľudí, aby s tými živcami platili a aby tie prevádzky podporili. Vy ste hneď na úvod hovorili aj o tom, že máte vzdelávacie aktivity. Okrem iného, samozrejme, aj tá ekoporadňa je vzdelávacia aktivita, ale aké ďalšie ešte možno poskytujete? Máme také tri významné vzdelávacie projekty. Prvým je Zelená škola, ktorá už beží viac ako 10 rokov a je v tom zapojených 300 škôl z celého Slovenska. Nie, naozaj tie školy, ktoré sú zapojené, musia robiť reálne zmeny. Oni si vytvoria najprv nejakú skupinu akčnú, ktorá na škole funguje, tá potom urobí plán veľký akčný, čo budú robiť, čo tým chcú dosiahnuť, naplánujú si krásne aktivity a potom na konci roka alebo po dvoch rokoch ich príde skontrolovať naozaj nejaká teda komisia zo Živice a povedia, že áno, podarilo sa, nepodarilo sa, a udelujú medzinárodný certifikát. Druhý taký veľký projekt je Sokratov inštitút, kde vlastne vzdelávame vysokoškolských študentov a mladých ľudí od 32 rokov, ktorí absolvujú vzdelávanie, ktoré univerzity neposkytujú. Sú to žiaci z rôznych odborov, ktorí sa naozaj potom vzdelávajú viacej v tom, ako byť lídrami vo svojej komunite, ako chrániť životné prostredie a podobne. A v Bratislave máme koľko zelených škôl? Dá sa to povedať? Ja to neviem. Ja nie som zodpovedná za tento projekt, ale máme aj tu veľmi veľa zelených škôl. Hej. Dobre, spomínali ste, že 3. apríla, ak si správne pamätám, na začiatku apríla bude brigáda. Bude brigáda v Karlovej Vsi. Čo ešte možno na najbližšie obdobie chystáte? No, 5. apríla bude robiť práve Sokratov inštitút takú veľkú akciu Showkrates v Pistoriho paláci na Štefánikovej, kde naozaj môžu vidieť debatu s Martinom Šimečkom a s pánom Kaščakom z Pohody, ktorí sa budú baviť vlastne o mladých ľuďoch dneska. Bude tam debata o školstve s Jurajom Hipšom a bude tam takisto jeden veľmi zaujímavý film od takého misionára, ktorý žil v amazonskom pralese 30 rokov a potom sa vlastne obrátil na vieru tých indiánov a podobne, takže bude to super. Veľmi pekne vám ďakujem za návštevu v štúdiu. Dovidenia. Dovidenia. No čo poviete, inšpirovali sme vás k zmene, verím, že áno. Každopádne Združenie Živica je tu aj pre vás. Môžete si vybrať niektorú z aktivít, o ktorých sme hovorili, a pridať sa. Rozprávala som sa s Petrou Ježekovou.